Ahojte, toto je rýchle video a je to zo šlech koní, takže je to moja zbierka šlech koní. Viem, že je to iné, ale nevadí. Ale toto ešte nie je všetko. Tu mám psy, mala som týchto troch, len mám naozaj skoro psa, čo mi jedného rozkúsal. Tu tieto psy, šteniatka, psík, takýto. Ale je tu takýto bradač, psík. Áno, obodkávala som ho, neviem prečo. Tu mám pandrláčika, je to zo šlech chvíli, ale som im dala preč krídla. Akože je to teraz naozaj jazdec. Potom tu mám uzdu. Veľmi sa mi nepodarila. A potom je tu deka. Nakoniec je tu jedlo, jablko, mrkva, seno. Takže toto je asi všetko z tohto videa. Nezabudnite lajknúť, koment a odber. Ďakujem a ahojte u ďalšieho videa.